Je pre vás prechodné v stredu? Môžeme sa stretnúť. My sa musíme všetci stretnúť ako poslanci, pretože potrebujeme trojpetinovú väčšinu na... To odsúhlasenie je jedna vec, ale na druhé na zapracovanie. Ale na zapracovanie, ja to zapracujem dneska, zajtra ráno do veda, pošlem vám to, takto si to môžeme preposlať, predpokladám, môžeme to ešte, neviem, kto sa na tom chce podieľať, sú pozmeňováky, zosumarizujme to. Fakt poviem, ale že ja niektoré veci, tak ako je mladý dospelý, fakt vás aj tiež poprosím, vyčleníme si, pretože ja, tiež sú veci, o ktorých môžeme potom hlasovať. Len ide o to, aby to bolo pre vás všetkých priechodné. Pretože je dôležité, aby sme si potom na to schvaľovanie povedali, že to potrebujeme v stredu, potrebujeme to v štvrtok. Vieme sa stretnúť v stredu? Nie. Vieme sa stretnúť v štvrtok? Vieme sa stretnúť v stredu. Štvrtok je 10. O 19.30. Čiže ideme iba k jednému bodu. Áno, ideme k tomu, že zapracujeme všetky na všetky veci. Môžete súhlasiť, že o 19.30 ja o 19.00 pracujem. Tak sa, ja nemám problém sa stretnúť 19.30. Ja môžeme sa povedať, že skôr ráno bude nám možno tlačiť čas. A je štvrtok do obeda možno, ale to už... To už je náklad. To už je náklad. Ja by som navrhovala... Streda je posledný deň v podstate na... S tým, že si môžeme... Takto vám poviem, že vlastne mailové adresy niekde máme. Ale poviem tak, že držme sa potom aj toho, čo si tu povieme. Ak sú priechodné, spravíme si sumár priechodných. Pre vás v našom, alebo tie, čo sú spojené. Časť veci sa odbúrala už vlastne ďalšími vecami, ktoré sme tu urobili, že tie môžeme zmeniť. Formálne chyby viem zmeniť, lebo proste, ak mi tam ujde nejaký dávod. Čo je kopec formalít, ktoré nemusíme, kvázi, keď je kopec formalít, ja odstraním a tie nemusíme vlastne, tie neprejdu ako keby ani prejednávaním, pretože oni tým pádom, že je to formálna chyba, sa odstráni ako úpravou. Takže tých zmen, kde sa vlastne stretneme, bude možno 14 alebo 15. Kto to doplní, dá dokopy a pošle, rozpošle mailom, aby sme to mali. Ja, ak máte v elektronickej podobe, toto je už také mimo tejto rozpravy, ale som, hovorím na jednej strane, že škoda, že ste to neposlali, lebo hovorím, ja som už priebežne pracovala. Viete, my sme to robili na základe vášho posledného mesa. Jasné, ja to chápam, ale viete, lebo mne tiež, ja som vám tiež tak urobila, lebo sama, ale vieš, lebo som tiež k mnohým prišla, takže mi ľudia priebežne ešte chodili rozprávať. Ale preto som tam dala tie šedé veci, že aspoň tieto. Takže ako musíme oficiálne prerušiť. Dobre, dajte návrh. A tie ostatné ako... Moment, ešte všetky pošli. Moment, ešte sú tu ďalší poslanci, ktorí by sa mohli tiež vyjadriť. Dobre. Tu sú ešte ďalšie. Môžete, ale kľudne ich môžete poslať. Ja som vám poslala, dala k dispozícii na... Tak sme sa vyjadriť, mali sa všetci možno mať možno prijať. Ja chcem môžem povedať, že ja som vám predložila môj zoznam tých zmien. My sme predložili svoje, napríklad niektorí sa nevyjadrili, tak nech sa vyjadrili. Ale ide o to, že sú to, je to vec potom na rokovanie v konkrétnych veciach. Viete? Ja neviem. No nech sa páči, ak teda vyjážte stále. Ja možno len v krátkosti jednu vec, proste, ja mám samozrejme, je to vyše 20 tých pripomienok, niektoré boli spomenuté, v podstate tam pani zástupkyňa čo si spomínala, že sa neakceptujú. Neviem, či by som ich mal na novo proste čítať, myslím, že asi neviem, či vôbec sú priechodné. Ja napríklad súhlasím s tým, že by to mali byť čisto nájomné byty a neprideľovanie, ale ja napríklad tam mám... To môže byť prenajem nájomné. Je o jednu vec, že proste... V prvom rade, vážení, nakladáme s majetkom obce. Mne sa zdá, že tu na asi to nikto nepochopil, že nakladáme s majetkom. Chovali by ste sa takto k vlastnému majetku? Asi nie. Rozdeľujeme pravý, ľavý, len to tak lietajú tie byty tu na. Prosím vás, nakladáme s majetkom obce. A je to veľký majetok. To si treba uvedomiť v prvom rade. Prideľujeme. Ako môžeme prideľovať? My prenajímame. Prosím vás, kto z vás prideluje, už to robili bolševici a skončilo to tak, že tu rozkradli všetky pozemky. To je technická záležitosť, čo ja nemám s tým problém. Ja len hovorím, že niekto povie slovička. Slovička sú pre právnikov veľmi dôležité. Lebo keď sa to nerobí poriadne, potom sa nestihnú ľudia čudovať. Tak sa staví tu kopa ľudí bezdomovca. Ja som... Napríklad objavilo sa tam slovo mladý dospelý. Prosím vás, my tu zakladáme kategórie ľudí. Heň taký postim. A čo tí normálnejší, čo by mohli sa tam proste dostať? Sú to nájomné byty a rovno šanci. Ja neviem, čo to je protiústavné, čo tu robíme. Rovno šanci. Buď všetci rovnako, alebo nejako. Nájomných bytoch.
To proste takto sa nedá, že proste budeme prideľovať, rozdeľovať to tam. A tam sme sa to dostali, takto sa to nedá proste. Nehnevajte sa na mňa. Ďalšia vec. Ako sa obhajujú záujmy obce? Ani jeden z vás tam ešte nepovedal, ako sa obhajujú záujmy obce voči týmto ľuďom. Ja sa pýtam, ako bude obec vymáhať svoje práva? Vypadol tam bod kaucie. Napríklad. Ale ako bude obec vymáhať svoje práva voči ľuďom, proste, ktorí tam budú? To je, áno, ale keď to nemáš tu ošetrené, to musí byť ošetrené tu, lebo on to musí vedieť, že to proste má takúto sankciu. Ale nájomná zmluva cituje jednu vec. Je riadená obchodným zákonom, občianským zákonníkom a VZD. Podľa občianského zákonníka tam je vymožiteľné. Keď môžem dovoliť, preto sme to tam dopočili, že nájomná zmluva sa dobre musí riadiť občianským zákonníkom. Ale dobre, máš pravdu, že no. Hej, ja ochranné tituly tam musia byť. To proste... Tam je ten, napríklad, ja som navrhla tú ochranu v tom, že môže 6 mesačne, násobu 6 mesačne. Áno, ale nie je v nájomnej zmluve napísané, že sa riadi nájomná zmluva občianským zákonníkom a týmto VZD. Ale teraz je to formálna vec. Pozrite sa, ja mám tu na... Ja to nebudem zdržiavať. Tu na je kopa pripomienok. Niektoré teda sa prejednali, tani zástupkyňa povedala, že jednoducho to neakceptuje. Má právo na to, malo by sa o tom hlasovať. Ja to som predkladal ako v podstate pozmeňujúce návrhy. Je toho kopa. Ja vám poviem jednu vec. Ide sa teraz prerušiť zasadnutie. Dobre, volá sa na nejaký termín pokračovanie. A môžeme sa z toho všetci zúčastniť? Zase sa pýtam. Sme tu ako všetci, akože nemáme čo robiť. Sme si tu položili otázku, že ako to chceme riešiť v súlade s tým, že máme v mnohom rovnaký názor a chceme to riešiť. Nemusí všetci vedieť, len preto povedzte, aký dávate návrh. Hlavne by bolo fajn, keby si teraz podal všetko, čo tu ešte nebolo povedané. Povedz to nahlas. Máte trpezlivosť? Jasné, áno. Preto tu sme. Áno, dôležité. No dobre. Takže, najprv všeobecne. Chcelo VZD nahradiť slovo prideľovanie, slovom prenajímanie alebo nakladanie. Článok 1, bod 1. Nahradiť slovo prideľovanie spojením nakladaním s bytovým fondom obce Bernolákov a tým pádom vypustiť body A, B. Pretože tam sa to rozpisuje. Za ďalšie. Toto sú tie pripomienky. Áno, ktoré som povedal, že proste jednoducho to už niektoré boli. A ja napríklad trvám na tom, že tie kritériá sú rovnaké. Ja si stanovím kritériá a koniec diskusie, že či bude tam zaradené alebo nie. Proste jednoducho kritériu pre zaradenie žiadateľa do evidencie žiadateľov pre nájomného bytu. Punktum. Čiže zlučiť tie dva body. Článok ďalší 1, odsek 3. Alebo bod 3. Úplná definícia v bytovom fonde obce Bernolákov. Čiže rozumiete, to tam musia byť náväznosti, však my nemôžeme tu nejak, proste to tam sú znenia krížom, krážom, hore, dole. Musí si zadefinovať základné pojmy, čo je bytový fond Bernolákova napríklad. Teda bytový fond obce Bernolákova, čo je patrí. A keď tak celé to tam musí. No a veď sme všane, dala som tam všetky tie, o ktorých vieme a vieme ich zaujímať. Dobre, však... Lebo vieš, ty spomínaš napríklad aj byt v kultúrnom dome, ale my k nemu nemáme žiadny doklad, rozumiete? Dobre, ale dobre, to už je iná vec, proste, že to treba imenovať, to je jedna vec. Článok 1, ten bod 4. Vypustiť spoločnosťou, nahradiť ho buď fyzická alebo právnická osoba. To sme hovorili, alebo, že to je príhodné. Počkať, alebo teda zamestnanie vlastnej režie, ktorý má, ale prosím vás, oprávnenie. Oprávne vykonávať takúto činnosť. To nie, že tam dáme niekoho z ulice, tak to chytím a choď to robiť. Potom to tak aj dopadne. No ale tento nevie takéto. Práve to som vysvetlovala, že tieto veci som ochotná tam zapracovať buď právnickú, fyzickú, alebo subjektom, ktorý vlastne nahradza. Ale nemôže to byť fyzická osoba, ako, že v správe alebo zamestnanec obce to nevychádza, to tam proste nie je. Keď robí správu obec vo vlastnej režii, tak používa svoju ekonomku, svojho správcu. Udržbára, alebo správcu majetku a tak ďalej. Práve, že to nie je možné technicky zabezpečiť, ktorý sme to zabezpečiť, ale tam je proste taký rozsah, že oni už teraz majú... Ale viete, môžeme pokračovať, aby som nezdržoval, lebo však sa ponáhľate. Článok 3, tam zasa vypustiť bod 2, týka sa to zasa tých mladých dospelých. Proste, ja som zásadne proti tomu, aby sme sa zavliekali mladých dospelých, lebo nie je to definovaný pojem tam, proste to sa sem dostane, je to a potom aj v tom ďalšom. Proste tam je,
nám zavádza, že sa sem fakt nasťahuje niekto z tej Africkej Papuánskej republiky. Vážený, sa smejte, ale sa sem dostane, lebo nemá trvalý pobyt, nemá nič. Môžem sa ťa spýtať, pomohlo by, keby sa tam definovalo, že mladý dospelý je napríklad v súlade so spoluprácou v zmysle zákona, zmysle tam on je definovaný. Ale aj, no, on je zdefinovaný v zmysle zákona. No, ďalej, bod 4. Článok 3, počty, preformuluje vetu na po závidovaní žiadosti, tam je v podstate ide o to tú opodstatnenú, že nemusí, proste on si to prekontroluje, raz to, a nebude, že či opodstatnená, to padne na nejakom úradníkovi, že či nikto bude rozhodovať, no, to je komisia, tá rozhodne o tom. Ale komisia musí rozhodnúť, veď na čo sme ju zriadili, potom úradník rozhodne, či áno, lebo nie. A chudák tam skončí niekde. Majka, vieš, že na špíne to... Ne, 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 Majka, ne, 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 keď si to všimla, tak že najskôr to príde tomu úradníkovi, no. A ten rozhodne, či to príde tej komisii. Ja, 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 no, je pravda. Nie, ale on musí splniť tie podmienky. Áno, veď, ale to je tam, že je to zároveň. Viete, už teraz je tu toľko žiadostí, ktoré nesplňajú podmienky ničoho. Ale preverí úplnosť. Ale nemôže povedať, že si ho ty áno a ty nie. Ale napríklad článok 3 bod 9. Najmocná musí bezodkladne obci oznámiť každú zmenu svojich majetkových pomerov. Áno, zaoberali ste sa s týmto, ja vám poviem, nie, žiadne, že obec bude, je to jeho povinnosť. No. On je v nájme a bude sa starať. A keď sa to nevie starať, tak na to nemá nárok. Proste, kam sme sa to dostali? My budeme to narobiť kurátoru, neviem, kady komu. Kde sme sa to dostali? Kto to bude platiť? Teraz hovoríš o tej tvorbe nájom? Nie, hovorím o tom, že ten nájomca sa musí starať. To než on tam dojde a neviem nič. A nestará sa o nič. A my ho budeme obháňať. Je, to si kde videli toto takéto kovanie? Dojdete všade, musíš mať listok. Snad si nemyslíte, že sprievodca vo vlaku bude naháňať niekoho. Ne, ne, to pokutuje. Proste to nedovolí. To proste nemôže takto byť. Ale my sa to dostali. Nemusíte s tým súhlasiť, ale je to môj názor. Článok 4, bod C. To je to vypustiť. V prípade mladého dospelého sa táto podmienka nevyžaduje trvalého pobytu. V žiadnom prípade. Africká Papuánska republika tu hrozí. Máte ich tu, hen tam, vám už sabady, už tuto vládska budujú stanové tábory pre nich. Tak za chvíľku budú aj tu Bernolákové. Keďže budú mať možnosti. Článok 5, bod 4. Doplní na krátkodobý prenájom maximálne 3 mesiace po uplynutí tejto doby. Situáciu preverí príslušná komisia, čiže žiadne dlhodobé, neurčité, ja hovorím krátkodobé, nech si nikto nezvykne, že tam bude mať stále. Môžem ti na to reagovať, no? Ale to treba rozšpecifikovať, lebo vieš, ako tam sú ľudia, ktorí teraz sú napríklad akože v pohode v tých miestach. Dobre, a jednoducho tam to nemôžeš ani urobiť, lebo tí ľudia, súhlasím, no čo už ten zdravotný stav. Súhlasím, a týka sa to normálne uzatváraných. To som robil, ale my všetky musíme prejsť znova. A však dobre, ale tí, čo tam majú, proste tých nemôžem vyhodiť odtiaľ, kde. Však oni v dobrej miere tam išli, tak. No. Článok 5, bod 5, bod, teda písmenko B. Vypustiť ekonomiku a iné, prosím vás. Ekonomiku, nech sa na mňa nehnevá. Ekonomika, to sú najvšie zarábajúci ľudia. Vlasti. Čo tým cvetom, akom sociálnom byte, tam má aj na juhu má toľko bytov, že až tam sa môže ísť nasťahovať. Nech sa na mňa nikto nehnevá. Článok 5, bod 7, nové znenie, zožiadateľom podľa článku 5, odsek 5, písmeno B, možno uzatvoriť opakovanie nájomnú zmluvu na dobu počas vykonávania funkcie alebo činnosti, ktoré prospech obce aj obyvateľom najdlhšie na dobu 1 rok. Ostatné tam potom zostalo, čiže žiadne také nejaké, že oni konečno tam budú vysvetlené. To znamená, že si to zmenil len to, že najdlhšie na 1 rok. Áno. No uzavrie sa, ale proste sa musí si vyriešiť situáciu, nemôže tam sedieť, proste byť do nekonečna. No. Nie, veď to je viazané len tým, pokiaľ bude pracovať. No však, no je viazané áno, len tým. Ale najdlhšie na dobu 1 roka. On sa potom musí vyriešiť situáciu. Lebo robí, on pracuje, ale on musí splniť tie podmienky, že on bude štvornásobok. Ale veď to sme a už si začne zarábať, musí ísť preč. A to je veľa, je maximálne ten jeden rok, aj to je veľa, lebo, viete, lebo on si nájde do pol roka a potom čo tam bude, to roka, tam budeme si tváriť, že neviem, že ten by nemáme. Článok 6, bod 2, vypustiť na dobu neurčitú a doplniť najviac na 3 roky, okrem teda článku 5, bod 4 a článku 5, bod 7, lebo tam máme tie klauzuly, že teda 2, 3, bod 6, bod 3, doba najviac 3 roky, a máme všade sa pletieme s 3 roky. Článok 6, bod 4. Upraviť obec môže opätovne uzatvoriť nájomnú zmluvu. Môže, nemusí. My totiž to obhajujeme obce. Čiže môže obec, nie že musí. Článok 6, bod 5. Vypustiť celé. Článok 8, bod 3. Vypustiť bývajúcim byte pridelenom na pomoc mladým dospelým. Ja nepoznám mladý dospelý, to nech sa nám nikto nehnevá.
má rodičov, má kade koho. Nie je to dieťa s ústavnou starostlivosťou v 18. On nemá nikoho, viete, on nemá nikoho z prísku. Nemá tak, ale my sme to neistali, to takýto prepačte. Nie. No článok 8, prosím vás, ešte je toto a už končím. Článok 8 doplní bod 4 následovne. V prípade zmeny legislatívy, ktorou sa riadi toto VZN, môže obec nájomnú zmluvu vypovedať bez náhrady a ponúkne nájomníkom nové zmluvy. Ak nájomca neakceptuje takúto zmluvu, tak sa postupuje potom podľa článku 6 bod 6. Proste jednoducho, my nemôžeme mať Černého Petra v rukách. Nikdy. Nikdy. Proste to sa nemôže stať. Článok 9 bod 4. Vypustiť, ak obec potrebuje tento byt, až po koniec vety. Tam, je to, tam sa to tam tak točí, to treba vypustiť. Článok 1 bod 5 upraviť. Môže uzatvoriť nájomnú zmluvu na byt s občanom, ktorý spĺňa podmienky určené týmto väzením, avšak len na dobu určitú, 3 mesiace, ktorá sa môže opakovane predĺžovať. Ak teda, lebo to sa týka tých bytov, kde môže byť dosadený, není, no tak keď není, no tak nech sa páči, môže tam byť, ale len na 3 mesiace. Vždy sa to musí opakovať, aby sa náhodou, keď sa stane to Ivan hovoril, proste ten byt, aby sa využíval. Ak by sa náhodou stalo, že vystane tá potreba. No a všeobecne, prosím, tie prílohy, to ste vyhovorili, tie prílohy treba potom dať do súladu. A to všeobecne. Tak to sú vo forme, do súladu, všetky zákony s tým celým VZN. No. Zákony aj tam je už nejaké čísla. Takže toto, poď si ho. Môžeš mi to potom poslať vlastne digitálne? Môžeš to aj tam poslať? Ale čo teraz? Poďme riešiť. Prerušíme. Ale nemôže každý z vás toto, čo teraz povedal, zapracovať do toho jedného? Červeným to zvýrazním, toto je moje. Prosím, mám to v digitálnej podobe, máte to všetko prácne zadávať a takisto od vás. Veď každý nech to v elektronskej podobe pošle a svoje pripomienky v tom zvýrazním. Ak vzniknú jarné, tak budeme na slade održať. No ale to bude vážne, to bude takáto bukla. Ale toto, ja som pozerala, Šane, že toto sú vlastne, ako keby kopírovalo pripomienky, čo ste mali v komisii. Áno, ale ja sa tam niečo ešte. Tak ešte sú tam niektoré mimo toho? Pozri sa, neakceptovala ja sa pýtam, si to ako predkladateľ, si to neakceptovala, tak ja som si to prosím. Tak ale tiež som mala to, na to dva dní, vieš, akože ja som niektoré veci zapracovala, niektoré zmenila. Ale to nevytýkame. Ti to hovorím, že tiež akože môžem niektoré veci spracovať v rýchlosti a niektoré nemôžem. No, takže takto asi, neviem, a teraz sa to prerušuje teda to rokovanie? No a teraz sa dohodneme. Sú tu ešte nejakí diskutéri, niečo chceli? A ja mám nejaké odhlasovači, ja som navrhol, dajme odhlasovači, kde prerušujeme a kedy bude najčešší. Ale veľmi by pomohlo, keby ste to v elektronickej podobe poslali tie vaše veci. No my si to prerobíme. Môžem ti to vrátiť a pošleš toho farebne všetko toto zvýraznené v tom materiálu? Áno. A vás môžem takisto odhlasovať. A my vtedy zistíme, že možno pripomínkujete obidvaja, máte rozdielný zastávok. A k tomu si potom celému sadneme farebnému a budeme sa teda... Ste nevierili. Nie, aby sme vedeli o to odrižiť pár ľudí, čo je zase potom, že je ten komplexný materiál s pripomínkami. Žltý, červený, zelený. Si červený. Ja som veľa nefickú, napíš ráno. Ale to dajte, prosím vás, lebo ja to mám, ale síce poznám, keď to nejaké, takže ja... Máš červenú? Dajme odhlasovať. Dobre. A červený, tak to ja. Streda 19.30, vyhovuje každému 9. september. Stredu 19.30. Dávam hlasovať, čo je za prerušenie 6. zasadnutia obecného zastupiteľstva s pokračovaním v stredu 6. septembra 2015 19.30. 9. septembra. Pardon, 9. septembra v stredu o 19.30. Všetci. Ešte bude pokračovať. Toto vás určite neoberieme. Pokračujeme ďalej. Už len bol tento bod bol prerušený. Pán starosta, to hlasovanie bolo také, že... Poprosím vás ešte raz, kto je za. Nie. To je proti, kto sa zdržal. Takže schôdza je prerušená v tomto bode rokovania. Stretneme sa v stredu, že je tam 30. Či vie o najväčšej skládke odpadu v Bernákove, kde sa nachádza? Medzi kostolom a farou. Tam je 4 metre vysoká vrstva odpadu, ktorý sa nerieši.
Poďte sa pozrieť na Záhradnú ulicu a odtiaľ to z hospodu uvidíte. Je tam dolnokúteľi Garajov dom, rozbité, tam potkany sú. A čo keď sa celá tá hrba toho odpadu zhrnie dole do Záhradnej ulici? Bývame tam pod tým, nás to ohrozuje. Kedy sa to bude riešiť? To som nechcel pripomenúť. No. Lebo o toto, aj som to nahlásil obecnej polícii už viackrát a nikto o ničom ani necekol. Pani Halmer-Šmidová, nebola tam na mieste sa s vami pozrieť? Bola tam, ale jaké rozhodnutie, že tam sa nič nedieje. Oni tam naháču, predtým tam hádzali zelený odpad. To bolo vidieť, že to zoschlo. Teraz háču suchý a zahádzujú to zemou. Je tam škrydla, sú tam tehly, je tam hocičo v tom. 4-metrová vrstva. Ja si pamätám, keď som tady musel chodiť do kostola, tam bol chodník. A teraz tam je 4-metrová vrstva odpadu. No. Ešte budeš vyprávať, lebo už to je... Nie, ja skončujem. Takže neveríme, nastavíme tam fotopastu. Ja mám ešte záležné veci, dobre? Môžeš. Ďakujem za slovo. Prosím vás, takto, komisia školstva, vážna vec, sme sa zhodli, že treba začať práca na prijatie nového VZDN, čo sa teda 3.2003 a dneska sme robili ten dodatok, už to prosím vás, tretí dodatok, to už je furt opravované, že budeme musieť na tom popracovať. Bez pojme, že to musí byť 3.2013, čiže aby sme mali proste nejakú časovú rezervu a od budúceho roka by to platilo, lebo tam ide aj príjmanie deciek do materskej školy a neviem, do zúšky a sú tam aj tie poplatky a všetko možné. Abo sa to rozdeli proste. My to tam máme kadejako poprepletané. A druhá vec, prosím vás, pani riaditeľka základnej školy upozornila na našej komisii, že proste jednoducho rada školy je nefunkčná. Je nefunkčná a poprosila, že či by sme zástupcovia zriadovateľa a teda povedme zamestnanci školy, že proste nejakým spôsobom funkčí tú radu. Ale jednoducho nezasadá, ona má nejaké povinnosti tá rada školy a proste jednoducho neplní povinnosť. Čiže budeme, treba to, okolo toho vyvinúť nejakú aktivitu, komunikovať so základnou školou a proste dať funkčí tú radu. Rastie požiar. Píšte? No nezvolávaj, lebo nezvoláva, ona sa tým pádom neschádza a ona potrebuje niektoré veci, aby sa proste, rozpočet by mali prejsť, mali by schváliť, ja neviem. Už skončilo v funkčnom dobi, alebo končí teraz? Skončilo, už zvolili riaditeľku a tým pádom vlastne oni zvolili niekedy, kedy to bolo v lete, či ako, a končili, ona už vlastne robie vo funkcii, čiže do decembra toho minulého roka skončili. Oni už vlastne vtedy mali byť zvolení nová rada školy, čiže vlastne jeden, tento celý kalendárny rok do decembra už je vlastne, už tam mala byť nová rada a nie je. A to je vlastne, je to kontrolný orgán riaditeľky, on ju zvoláva, má právo odvolať, ona skladá účty vlastne rade školy a vlastne asi teraz bude skladať účty vám za predchádzajúci školský rok, lebo nemá komu to zložiť. Dobre, to by som vás poprosil, to je všetko z mojej strany, ďakujem. Nech sa páči, pán Zemánek. No, ja by chcel. Pán Hanič, vy ste povedali, že ste polovník. Neviem tu v tejto miestnosti, či to vedia. Polovníci v Bernolákovej jeden druhému psa zastrelili. Bývalý predseda JRD Zeman zastrelil zemu, jak sa volá, Banskému psa. Ten pes mal obojek, tak jak má byť, lebo tam ho cvičil. On, lebo hod, idem aj do mesta a vidím aj vyvánky idú ze psama. Ja o tom viem, pán. 25 rokov, hej. 68 alebo 90. No ešte rozum nemám, tak mám dobrú onu. A jak sa, a bol aj súčte ho a platil. No a psa ja, sem mal záhradu. Mám len fuxteriera už tretieho. No keby mal vlčáka a že idem normálne, bez ma, či tak jak mám mať. Bych išiel, no neexistuje, aby mi one volal do hondí, či polovník, ani Kristus by mi nemohol v tom dirigovať. Keď má všetko, obojek, to,
zajacov nechodí, lebo Beno Lakomomo má vás polovníkov jak zajacov, to vám povím. To by ste mali do Palarikova ísť, tam sú zajace, aj bažanty. Áno, je tak, je to gestiku, ale je tak. No, to za prvé. Za druhé, tu na poslankyni. Pani, ja bych sa hanbil, jak vy ste dali, sa nevíte dojednať do tej komisie, aj vy ste sa dali. Ja keby bol poslanec, ja bych sa v živote nedal do takej komisie. Ne, je vás 11. Tak spravte lístečky a tahajte. Keď potrebujete 6, tak 6. 5 budú venku. Tak ja koľko raz v televízii, keď tahajú, či už farári, alebo kedy svatý tam, je vidieť. Môžem vám odpovedať, teraz, či ste odmôjú odpovedať? No, teraz bych... Dobre, nevedla. Áno. Pán Zemanek, to bol kvôli tomu, ak ste nás dobre počúval. Ja som vás dobre počúval, a vás vás. Ja som rada, že mňa tak dobre počúval. Ja bych sa hanbil, keby bol poslanec. Ja sa nemám za čo hanbiť, no. Ja to poviem otvorene kvôli tomu, že tam išlo o to, že... Ja vím, o čo ide tam. To... Ja vím. A ináč, tu za elektriku, hen tam dole, je fakt pravda. No tu bych nevyhánal z toho baráku, tam pri černej, pri gáte, pri činičku. Je fakt, je drahé tam. Obec taká chytrá bola, Švarda a spol, tento por mal byť dávno v Basi aj Švarda, aj s poslancama. Všetko predávali s prepáčením, mali Bernolákovo, malo ľudovi to povím, hovnocuc. Predali ho. Predali ho. Tak teraz ja vím, že okolo 130 eur pýtajú, keď dojde vám žumpu vitálnym. No ináč... 34. Koľko? 34 som platil, aj platil. Tak pardon. No, 34. Tak pardon, aj 34, a koľko je to? Štvrdočný raz. No. No a tam kombi. Tak to aj bytovka v kombi, a ja platím kombu. To nikto nech sa nečuduje. A ináč, tejto za chvíľku bude lepší. Má dceru, tretí ročník, tuším, kuchárka sa učí. Tak musíme odbremeniť. Syna má, chorého, ten je volať, je nevím, kde. V ústave. Ja vím, že v ústave, ale kde, nevím, kde. No, tak buďme úprimní aj tak. Byty, elektrika. No, viete čo? Večne mladá, nevím, či víte, kto je väčšine mladá? Učiteľka 80 ročia, tá nekúrí si už vyše 20 rokov, a 80 ročia baba. Áno, lebo vedla, hore, dole, z ľavej, pravej, tí vykurujú, tak nekúrí. A má 18-19 stupňov, celú zimu nekúrí, väčšine mladá. Tak, a elektrika, tam dole ešte, to chcem povedať, taký nočný prúd. To sa dá vybaviť, tak oni obecne umrá, mal voľa, keď je elektrikára, nevedia nočný prúd, aby toľko tam tí neplatili. To sa dá vybaviť, len trošku rozum. A aj na teplý, to máš pravdu. Ja, a ešte náklady na stravu. No náklady na stravu v tej školy, lebo ve školke, tak to ani Kristus nevie. Dovolím si povedať, lebo už sa zdražuje. A čo bude po voľbách? Tak zas, tak por vždycky menil, po pol rokov menili plán. Por. No, financie menili. Rozpočet. Áno, tak to. Teraz to, nikto neví, čo bude za pol roka. Čo? Na druhý deň čo bude, nevedia. A ešte bych mal obecnej policii. No, takú obecnú policiu, ak máme teraz, všetká čest. Klobúk, nemám klobúk, klobúk bych dal dole pred nima. Ináč je to smutné, že nepovedia, že o koho sa jedná. No čo, ja vím už trikrát, ja som ho videl, keď bol napitý Unteleger. A prečo to nepovedal? Ináč, minulý rok, no jaké bych bol, jak oni sú, ja by ho s pivem bol oblel. Tam ležal na lavičky, tam aj tie lavičky pri tom vodotrysku. A došiel ten
policaj náš obecný, pivo mal dole, ožrali bol, ne? Tak ja bych ho bol s tým pivem oblel. To není trestný čin, keď ho s pivem oblel. A tu vúč vodem sem povedal, na čo ho z vodu neobleli. No ináč fakt, niekto je chorý, sanitu ne. Tretí raz došla sanita, čo vím. Tak predali 14 na malého, koľko ho brala. A teraz rehotal sa. Došiel, dali mu tí dve infúzii. A za 3 hodiny bol tu, každý kúkal, že bylo je tu. No áno, je tak? Je tak? Ďakujem, to som chcel. Ďakujeme. Sa páči, ešte niekto má niečo? Ďakujem teda a stretneme sa v stredu 9. septembra o 19.30. Prajem vám pekný večer a dobrú noc. Dobre, áno. Dobre. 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 Dobre.